Čauko. Čauko. Čau, Steli. Povedz parmezán. Parmezán je hit dnešného dňa. Ahojte. Ahojte. Dneska teraz je úvodný vstup? Áno. Tak, aby ste mali predstavu, tak je 15.51. Aj. To dieťa je ľahšie šatiť ako živiť. Je to očividne moje dieťa, lebo tak často, jak je ona hladná, ani ja som nebýval. Ale mám k tomu veľmi nakročené, aby som ju dobehol. My sme už po obede. Sadli sme do auta a opäť, kým na hraniciach nevládne nejaká testovacia diktatúra, tak sme vybehli ešte raz do Kice, pretože v Akšone majú vianočné ozdoby, ktoré nemáme a ktoré tu majú za celkom fajný peniaz. Tak sme sa rozhodli, že rýchlo ich ešte prídeme zobrať. No a na obed sme mali cestovinky. Očividne to bolo Stelinke máličko. A to mala duplu aj. Tatinkovi to bolo samozrejme tiež máličko. Tiež by si dal nejakú hranolku, kebyže môže. Ten Stelinka hranolku, že? No. A teda sme tu a ideme to kúpiť. Peniaze už máme, tak môžeme... Ale iba málo. Ale iba málo. Naposledy sme nemali, teraz trošku máme. A ja som chcel niečo povedať. Čo som chcel povedať? Ja som nejedla cestoviny. Ty si nič neobedovala, Ňufo. Polievku. Vôbec nie si hladná? Som. No tak teda. Na mňa už nezvyšili. No cestoviny zvyšili, ale lomačka už nezvyšila a ja neznášam cestoviny. Takže čo by si dala? Neviem, niečo tu rýchlo zbláznem a poďme to popozerať. No, boli sme si ešte vybaviť nejaké súkromné veci a musíme ešte ísť, prosím vás, stihnúť jednu lekáreň, kde sme objednali čípky glycerinové. Objednali sme čípky glycerinové za 15 eur. Keď nestihneme, však nič sa nedeje, však zbehnem po ne prednočnú. Pretože doma furt počujeme len to jediné. Mám problém s črevom. Doneste mi čípok. No a tá žena je schopná... Au! Čo robíš? Tá žena je schopná minúť ona je dve balenia čípkov za týždeň. Posedenie. Našli sme ich na lekárni Sedmokráska. Za najlepšiu cenu euro 40, tak sme rovno kúpili 10 balíkov, aby sme s tým mali pokoj. Tento by nám mohlo vydržať na také 3 mesiace, hádam. Dúfam, ale nepovieme jej, že máme 10 balíkov. Ne, pán Boh. Za mnou toto logo je predajňa, kde sa dá minúť neskutočne veľa peňazí. A už sa chystajú aj na Slovensko, takže to bude naša smrť. Mimochodom, vítajte u nás, priatelia. Aj vy, čo nás sledujete prvýkrát náhodou, ak ste sem zablúdili, tak vítajte, my sme Kvietkovci, prvý a jediný slovenský denný vlogeri. 1900, neviem koľko dielov, každý jeden deň video. Skúste to. Prečo si nemôžeme jeden rok zobrať tieto vlasy? Lebo sú hrozné, nemôžeme si zobrať radšej tieto. To je hrozné. My sa nezhodneme. Nie, v tomto nie. Ako sme sem došli za ozdobami, tak žiadne nemáme. Ňufo hovorí, že všetky sú vypredané, takže sme sem úplne zbytočne došli. Toto dáme na stromček. Čo to je za pastiera? Však sánka. Ale keď už som tu, tak si zoberiem aspoň tieto dve balenia a ponožiek, lebo tých nikdy nie je dosť. A majú tu tie, ktoré ja preferujem, poznáte to? Tie vnútro také frote, aby nesmrdeli nožičky. Toto je milé, to je predsa kúvik. Pozdravujeme pána premiéra. Že nemajú ozdoby, čo ona povie, však tu je celý regál z ozdôb. Hej. No, nemôžem tam nasúkať 300 000 gulí len. Však to musíš trošku aj zosúľadiť. Však zosúľadíme to s tými strapcami. Dneska sa nezhodneme. Už sme doma, milí, tak chcem vám ukázať, že čo sme nakúpili. Nie je toho zase nejak extra veľa, ale ja mám pocit, že nám tu ešte nejaké veci chýbajú, ale Ňufo to už asi poodnášal. Každopádne kúpili sme tam lepidlo, pretože potrebuje zajtra alebo pozajtra ísť nutne niečo zalepiť. Nejaké veci, takže kúpil si tam toto lepidlo. Vôbec neviem, koľko stalo, takže k tomu sa neviem vyjadriť.
Ale som rada, že tam zohnal za dobrú cenu ponožky, aké on nosí, také s tou frote vložkou. Čiže to sa teším, lebo ňufová spotreba ponožiek je gigantická, to som vám už viackrát hovorila. No a samozrejme tam Grof nezabudol kúpiť aj sladkosti, mimo iné také veľké balenie Twixu a veľké balenie Nusinov. Toto sú fantastické keksiky. Jaj, zabijem hora za toto. No a potom sme tam kúpili v akcióne túto veľkú trojku, 86 cm balón, lebo Steli bude mať narodeniny, takže potrebujeme už to tak akože chystať. Neviem, ako to celé dopadne tento rok. Minulý rok to dopadlo hrozne, lebo my máme vždy dvoje narodeniny. Prvé, v deň narodenín, to slávime len my traja. A potom druhé, a to sú také, že kde dojde aj babka, Marta, aj nejakí naši kamaráti a tak. No a tie druhé sme nemali, tie prvé dopadli super, ale tie druhé sme nemali, lebo to došla akurát pani M a bol tu úplný blázinec. Takže ďakujem jej veľmi pekne, že nás takto pripravila o narodení našej céry, ale nevadí, aspoň, že sme mali tie prvé, tie boli úplne krásne. No a tento rok, teda dúfam, že sa pošťastí aj to druhé oslavovanie a na to sme kúpili vlastne tento balón. No. A ešte vedľa akciónu je taký obchod, volá sa, že Depot. A tam majú občas akože celkom drahšie veci, ale niekedy aj úplne v pohode. A tam mali takéto balóny, ale písmenka za 99 centov v pôvodnej cene. A až keď sme to išli zaplatiť, tak vlastne Marek, ja som už bola v tom akcióne a on mi potom hovorí, že až pri pokladni zistil, že to vlastne stalo len 9 centov, lebo tam mali teraz výpredaj všetko minus 90% v takej časti zadnej. A tam mali tieto balóny. Tie majú síce iba 30 cm, sú menšie, ale akože super sa oplatia. Nemali tuším už všetky písmenka a som rada, že sme zohnali to S-ko. V akcióne som si kúpila takúto takúto formu na mafiny a cupcakey, lebo chcela by som sa v nich trošku zlepšiť. A na to som si kúpila aj formičky, takéto papierové v Pepku, ale prídu mi dosť veľké, tak neviem, uvidíme. Každopádne toto tam mali za nejaké 4,50, tak nejak. Ňufko, áno. Už si dlho nerozprával žiadnu básničku. Nerozprával. A nemôžeš nám nejakú povedať? Prišla tmavá, jeseň chabá, všetci sme tu zavretí. Matelko sa z vrchu smeje, stará hrabety. Vy už buďte ticho ľudia, ste jedni kuvici. Ja som král slnko a môžem vás poslať do rici. Smutno pravdivé. Veľmi smutný pravdivý príbeh, true story. O tom, keď budeme rozprávať vnúčatám, tak nebudú vedieť, o čom je reč. Ľubko, a ešte posledná otázka na záver. Čo ty hovoríš na to, že práve pred chvíľou sme sa dočítali, že sa plánuje predĺžiť stav? Ja sa bojím už aj povedať niečo, lebo už 250 ľudí nám zrušilo odber kvôli tomu, že máme iný názor a iný pohľad na túto situáciu. Sme pre nich tupci, vieš. No a vieš, čo ti na to ja poviem? Že v živote nemôžeš robiť len veci, ktoré sa oplatia, ale aj veci, ktoré proste sa musia urobiť. Ťažko, aj som ja o tom rozprával, ja som v živote si nemyslel, že sa ľudstvo dostane do takejto situácie. A že proste, že jeden človek postaví občanov... Ľubko, ale tam si nemyslel, že to je jeden človek, takže myslel si, že tento človek to ako riadi, hej? A nie, ako riadi to, čo sa deje na Slovensku. Je on tá postava, ktorá to prezentuje nám. A konkrétne hovorím, že proste tá postava, ktorá to prezentuje, rozdielilo Slovensko proste. A tu ľudia teraz po sebe kvíkajú, zjapajú, prezentujú si svoje názory jeden druhému a hádajú sa. A si z toho nešťastný? Áno, som z toho nešťastný, lebo v živote som ma nenapadlo, že my prídeme ako ľudstvo všeobecne do takejto situácie. Ale zaželaj nám aspoň všetko dobre. Želám nám všetko dobre. Aj vám. Steli, povedz parmezán. Parmezán. Povedz to ešte raz. Parmezán.